Ma tutto tecnici, sem ide útoky, príprava na to. Ako a neviem, sa letíme na to, aj ty chceš urobiť útoky, Achmaty. Opa, a naň na chrba, na chrba. Tak neostáva tam tá ruka, tak naň. No jo, jo, postoj, okej. Budeme neskôr čo robiť táto pána. Matúško, pod seba, ho ťahuješ, keď skáče. Hop, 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 a buderuješ tú hlavu, vy a takisto, buderuješ tú hlavu. Opa, parádne, dajte. No vidím. Otoč ho, hop. Jo, postoj, obi dvaja, super to je. Chcem vidieť veľa chmatov. Preberím podaj z tej chmaty, jo. No jo, a poď do postoja už tam ho nechaj. Prvníková, skús troška vybrániť. Cítim silné žiťačky. Prejdo, vybrániť sa útok naspäť. Hop, a naspäť. Vidím. Ty ja nedovolím tú hlavu, lebo zase ťa mi tak. Pekne, jo. Tú hlavu pri každom zatlačíš pod ruku. Poď ďalej, pokrčené nohy. Ruka, hop, a stiahuj tú hlavu dole, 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 dole. Opa! Zvonkávaj tú ruku. Zasekne sa pri každom. Sem, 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 na tú nohu. Na tú nohu, hop. Tak, a teraz môžeme to urobiť, čo sme sa učili. Nebožíte mi to vyšť. Opa, paráda. Jo, postoj. Mia, ty máš vnútra ruku, čo je na boč. Zvonkám aj tu. Takto sa ti na bloku, pozor. Druhý krát si sa na bloku. Kurva, čo je kde tu ruku, zvonka. O, ale kde to chytím? Nad lakťom, dá. Nie na seba. To ťa prekvapuje. Jo, poď hore, pekne. Po 20 sekúnd. Pekne, pokážme sa. Pripravím si to, pripravíme si. Keď si ho chcela ťahovať, pod seba, bude cítiť sám, že sa vyrovná. Vtedy tam pôjde.